Je pondelok 16. mája, vitajte pri televíznych správach. Príslušníci ministerstva vnútra, služba boja proti organizovanej kriminalite v spolupráci s prokuratúrou pre organizovaný zločin rozbili ďalšiu organizovanú zločineckú skupinu a odhalili dve laboratória na výrobu marihuany v Starých Bánovciach a Batajnici. Ako sa predpokladá, členovia organizovanej skupiny od septembra 2021 obchodovali s narkotikami na území Belehradu, Srbska a Balkánskeho regiónu. Polícia chytila 64-ročného TM a 55-ročného TD kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu združovania sa za účelom páchania trestnej činnosti a neoprávnenej výroby a distribúcie omamných látok, pričom po dvoch osobách sa intenzívne pátra. Polícia v Starých Bánovciach našla aktívne laboratórium na výrobu marihuany, kde bolo 123 rastlín výšky asi 55 cm a 4,5 kg marihuany pripravenej na predaj. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a boli predvedení pred sudcu, ktorý im určil väzenie 30 dní. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes ráno odcestoval do Spojených arabských emirátov, aby vzdal poctu zosnulému vládcovi šejkovi Kalifovi bin Zaidovi al-Nahyanovi. Sústrasť vyjadril šejkovmu nevlastnému bratovi Muhamedovi, ktorý sa teraz stane hlavou štátu. Medzi ďalšími významnými svetovými politikmi, ktorí cestovali do Emirátov s rovnakým cieľom, bol napríklad francúzsky prezident Emmanuel Macron či premiér Veľkej Británie Boris Johnson. Šéfovia diplomácií členských krajín Európskej únie sa dnes stretli na pravidelnej schôdzi Rady Európy v Bruseli a hlavnou témou zasadnutia boli spôsoby riešenia vplyvu vojny na Ukrajine, na Západný Balkán, preto tu boli prítomní aj predstavitelia tohto regiónu. Predostretý tu bol strategický dokument zahrňajúci opatrenia na podporu ekonomického, politického, diplomatického, komunikačného a bezpečnostného úseku. Cieľom bolo zladiť názory ohľadom odpovede na vojnu na Ukrajine. Zastupoval minister zahraničia Nikola Selaković, ktorý absolvoval niekoľko dôležitých rozhovorov. Pri stretnutí s európskym komisárom pre rozšírenie Oliverom Varchejm prízvukoval, že členstvo Srbska v Európskej únii je prioritou našej krajiny, avšak potrebujeme podporu na tejto ceste, najmä čo sa týka normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou, pričom podaná žiadosť Kosova o prijatie do Rady Európy tento proces brzdí. Mladí občania Srbska vo veku od 16 do 29 rokov, ktorí majú záujem o nenávratnú finančnú pomoc od štátu vo výške 100 eur, sa od dnes do konca mája môžu prihlásiť o túto pomoc prostredníctvom portálu správy pre Trezor idp.trezor.gov.rs. Výzva platí pre tých, ktorí sa neprihlásili v prvom kole alebo ešte vtedy nemali 16 rokov. Minister financií Siniša Mali spresnil, že v prvom kole 100 eur dostalo vyše 1 059 000 osôb. Výplata v druhom kole sa bude realizovať prvé 3 júnové dni a z rozpočtu na to vyčlenili asi 12 miliárd dinárov. Vo štvrtok 12. mája sme si v Starej Pazove v parku pri pomníku Janka Čmelíka pripomenuli 80 rokov od úmrtia tohto hrdinu, ktorého meno nesie aj základná škola a tá o deň neskôr 13. mája oslavovala Deň školy. V úvode programu sa prítomným prihovoril riaditeľ základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran, ktorý všetkých privítal medzi nimi milých hostí. 1,5 hodinové vystúpenie pripravili učitelia so žiakmi všetkých ročníkov, diváci si mohli pozrieť tance, scénky, vypočuť si recitácie, spev aj školský orchester. V tejto základnej škole sa vyučuje po slovensky od roku 1770 a ide o zdravú, silnú a úspešnú vzdelávaciu inštitúciu. Škola môže byť hrdá a je hrdá aj na svojich žiakov, aj na našich učiteľov, aj na rodičov, s ktorými veľmi intenzívne aj veľmi dobre spolupracuje. Ďali sme hrdí na úspechy našich žiakov, na spoluprácu, ktorú máme, vôbec na celý kolektív našej základnej školy. Prijala by som si, aby táto škola potrvala ešte veľa, veľa rokov a aby vzdelávala deti v slovenskom jazyku, čiže v našom materinskom jazyku. A je toto aj príležitosť, ak mi dovolíte apelovať na všetkých, ktorí majú teraz prváčikov na rodičov, aby si zapísali deti do slovenskej základnej školy tu v Starej Pazove. Na ten spôsob si chránime aj svoj materský jazyk, aj svoju slovenskosť a verím, že aj deťom bude ľahšie. A k tomu chcem
povedať, že táto škola je kvalitne vybavená, majú tu všetky možnosti a k tomu sú aj učitelia, ktorí vedia kvalitne preniesť svoje vedomosti na žiakov. Zdravá rodina je kľúčovým faktorom pre rozvoj zdravého jedinca a následne zdravej spoločnosti. Odznelo na dnešnej prednáške, ktorá bola zorganizovaná pre stredoškolákov pri príležitosti dnešného Medzinárodného dňa rodiny. Podujatie zorganizovali Kancelária pre mladých obce Stará Pazova a Ekonomická a technická stredná škola. Rodina ako inštitúcia je najdôležitejší stĺp každej spoločnosti a je to miesto, kde človek nachádza lásku, podporu, silu a istotu. Riaditeľka technickej školy Zorica Kešeľová hovorila o úlohách rodiny, o problémoch, výzvach a tiež o systéme pomoci, kde sa dajú hľadať riešenia. Dnešná prednáška bola súčasťou projektu s názvom Sociálna istota prostredníctvom ekonomickej stability, ktorý sa realizuje s podporou Ministerstva starostlivosti o rodinu a demografie. Žiak základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva z Novej Pazovy Peter Babič ako predstaviteľ obce Stará Pazova v kategórii mladších recitátorov na republikovej súťaži Pesniče národa MOK získal tretie miesto. V kategórii dospelých Lora Meršaková, ktorú zastrešuje kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Stará Pazova, získala štvrté miesto. Išlo o 52. ročník súťažnej recitátorskej prehliadky, ktorá sa konala počas víkendu vo Valeve. Prvá prehliadka sa organizovala v roku 1968. Recitátori zo Starej Pazovy sa pravidelne zúčastňujú a vždy dosiahnu veľmi pekné vysoké ocenenia. V sobotu sa v Belegiši konal druhý ročník podujatia s názvom Džokiáda. V tejto dedine žije až 51 osôb s menom George a niektorí z nich prišli s návrhom, aby založili združenie menovcov, ktorého predsedom je George Radakovič. Ten si želá, aby sa takáto akcia stala väčšou a známejšou aj v širšom okolí. Prvýkrát pripravili program v roku 2019 a potom kvôli koronavírusu bola nútená dvojročná pauza. Tento raz na druhom ročníku im prijalo aj počasie a účasť bola veľká. Pripravený bol bohatý program, v rámci ktorého si prítomní vychutnali folklór, futbal, súťaže a ľudovú i klasickú hudbu. Na záver tí najlepší dostali diplomy a poháre. Zaujímavosťou je, že na Džokiáde bol aj pilot George Ivanov, ktorý vlani od štátu získal Rad Bieleho orla za zásluhy v oblasti obrany a bezpečnosti Srbska. Najmladší George, ktorý sa prišiel s rodičmi pozrieť na program a má len 4 mesiace, získal obrovský aplauz. Zo strediska pre kultúru Stará Pazova pozývajú do kina, tak ako dnes aj zajtra sa bude v Starej Pazove premietať o 18. hodine detský animovaný film Zajačia akadémia, o 20. hodine dobrodružný akčný film pre starších divákov Doctor Strange. Vstupenka stojí 350 dinárov. Dávame vám do pozornosti aj divadelné predstavenie Izbiračica 42, ktoré je na programe v stredu 18. mája o 20. Vstupenka tu stojí 400 dinárov. Ešte pozvánka do knižnice Dosité Obradoviča na zajtra 17. mája. O 18. hodine sa tu začína program na tému Ako si zachovať zdravie a zlepšiť kvalitu života. V 28. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Fenix 1995 zvíťazil doma nad borcom zo Sakule výsledkom 2-0. Jednota utrpela porážku vo Vršci 0-7 a Omladinac v Rume zvíťazil 2-1. V rámci 27. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec slávil v Novom Sade víťazstvo 1-0 nad Indexom. Radničky v Novej Pazove zdolal Slobodu z Dolného Továrnika 1-0 a Podunavac v Pečinciach prehral 0-1. Sriemská liga Jadran doma zdolal Sloven z Rumy 1-0 a Sremac vo Vojke zvíťazil nad Fruškogorcami 2-0. Zajtra bude podľa meteorológov oblačné počasie, do obeda len s kratšími slnečnými intervalmi, po obede prevaha oblakov a večer okolo 20. hodiny sa očakáva slabý dážď. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 13 do 27 stupňov a čo sa týka vetra, mierne zafúka prevažne zo západnej strany. A na záver televíznych správ ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes je v kalendári meno Svetozár, zajtra Zobor. To už bola posledná informácia. Dovidenia zajtra.